Čaute páda pri ďalšom videjku z hry Minecraft. Spomínate si v minulom dieli, ako som hovoril, že ja sa dostanem do tej jaskyne. Ha! Neuveríte, čo tam tá tajná jaskyňa bola? O chvíľučku vám ju ukážem. Ale ukážem vám dnešnú videjku, čo som tu všetko stihol offline spraviť. Pretože som za kapárny nudil, tak Abakas troška majstroval. No, ako môžete vidieť, dal som sem okná, pretože mobovia, keď sa mi tu motali, všade som ich počul, ale nikde som ich nevidel. Čiže aj keď pršalo, očul som tu mobov, ale nevidel som. Tak som sem spravil takéto fajnové periférne okienka. Tu má moje oné, toto, vidíš? Ešte som nevyšpekuloval, jak spravím túto stenu, ale tak uvidíme. No, pribudli nám tu bedne, čiže tu máme materiál. A tu som stihol ukoristiť už luk, čiže to poradička. Našiel som kov. To tam necháme, tuto dole máme tiež nejaké tie surovinky a tuto máme žranicu, bol som na nejaký lov, samozrejme polovičku z toho som zežral, pretože som mal ťažké boji. Tuto som si spravil pec, kde môžem rýchlejšie vypekať šmakociny. A samozrejme mám železný meč a železný krompáč, ale najprv miniem to, čo mám z kameňa. Tu je klasika pec. A tu už mám otvorené nejaké nové recepty, napríklad táto sranda, neviem na čo to je. Ale dá sa to jesť a dáva vám to energiu. No, tak ale teraz sa presunieme do tej mojej tajnej jaskyne, ktorú som objavil. Pretože som si kopkal v mojej bani, neviem z akého dôvodu mám rád svoju baňu a stále keď hrám Minecraft chcem kopať len bane, neviem prečo. Toto si nevšimajte, to vám vysvetlím neskôr, alebo poviem vám to teraz. No, takže tuto, hej. Vyjadrenie sa k tomuto. Tu som mám pekné lávové jazierečko. Samozrejme, ale Abaka špekuloval a musel ísť zobrať kýbel vody. A chcel spraviť len jeden obsidian. Jeden jediný. Čo sa stalo? Preklikol som sa a mám tu kopa veľmi veľa obsidiánu. Samozrejme, skúšal som to ťažiť kamenným krompáčom a železným krompáčom, lenže ono to nejde, musíš mať na to diamantový krompáč. A keďže diamanty ešte nemám, tak môj milý obsidián, čo bude na bránu do nedru, bude musieť byť takýto. Tá, ale to si potom všetko vyťažíme. No, takže to potom zatiaľ zakopem to takto. No ale ukážem vám tu moju baňu, kde mám fakle. Fakličku si dáme do ručinky a toto si ideme si pozrieť tú baňu, ktorú som tu našiel. A môžem povedať, že je tam dosť železa, dosť uhlia a dosť surovín. A mimochodom tá baňa je dosť rozsiahla. Čiže kto ste nevideli minulé videjko, pozrite si, malo by vyjsť tu to niekde. Pri konci videa by to mal byť, že hľadal som tajnú jaskyňu. A kopkal som si a nakoniec som tú tajnú jaskyňu našiel. Kámo, podívaj sa, jaká je rozľahla. Že jedna nevýhoda je tu, že keď som sa tu motal. Dačkaj, máme šípy. Skúsime dať jeden šíp a uvidíme. Keď som sa tu motal, je tu dosť mobov. Aj, tam dole to ide. A ešte ono je to oveľa, oveľa rozsiahlejšia jaskyňa. A je tu kopu surovín. Na tejto úrovni asi 10 kociek dole som našiel kopu železa. A samozrejme tá jaskyňa je oveľa hlbšia. Sem som začera skýdal a nevedel som sa odtiaľ dostať. Alebo mohol by som sa tam ísť stade to pozrieť. To som si spravil také provizorné schody. Dúfam, že sa tam nezrúbem, lebo ma ani jobotal nevyťaň. A ono je to oveľa hlbšie a ono to ide ešte dole. Čiže tipujem, že keď budem mať takú action, že ťaží diamanty, tak to zeberám z hurta a pôjdem týmto smerom. Takže idem zase hore, ak sa tam dostanem a neskydám sa zase dole. No, dobrý, takže toto by boli zatiaľ novinky, čo som spravil offline. Samozrejme, nudil som sa, tak som sa troška hral, hej. No, ale čo by som chcel spraviť teraz? Keďže som to videl kopu surovín, takže ešte by to chcelo nejaké železo. Lenže nevýhoda tejto úrovne je to, že je tu sakra málo svetla a sú to sami mobovia a ja mám len 5 rybiček, čiže som spravil troška menšie úpravičky.
Takže ideme sa pozrieť sem. Počkaj, aspoň vyskúšam toto. A to funguje a už mám len jeden šíp, čiže berem roha, berem roha. No poď, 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 Karle. Fajn, zombák dole. No, tento meč mi asi dlho... kde je ten špinavý pavúk? Tu som ho očul. Tu si! Fajn, máme vlákno, ja sa musím nažrať, lebo ten... Škoda, že nemôžeš používať na toho pavúka biolit, to by bolo jaké super, kámo. Ideme si tu pozrieť, čo tu ešte je, pretože moc som sa v tejto jaskyni akože nemotal. Ale, čo viem... Creeper, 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 počkaj, počkaj, šadi, preč, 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 preč. Ne, daj mi pokoj. Ja som ti nič nespravil, hej, ale teraz ti spravím. No, rozdrapeť alebo nie? Som čakal, že mi tu spravíš dzúru, ale tú dzúru si mi tu nespravil. Škoda. Mohol mi odkryť nejaké zaujímavé lokalitky, ale ja by som chcel teraz toto. A dáme si toto, pretože by som si to tu veľmi rád osvetlil. Nech viem, kade sa motať, respektíve nemotať sa. Pozri, aká je tá jaskyňa hlboká, to všetko budem kopať dole. Pozri, vidíš? Aha, až tam. Lenže to by som tu musel mať inakšiu výbavičku. A nie tie hračičky, čo tu mám. Tu máme vodičku. Dáme aj sem teda osvetlení. Teda už keď mám ešte 8 fakiel, tak si to tu osvetlím. A uvidíme, čo tu nájdem. Aha, pozri, tu je kopu železa. Takže, šani, dávaj, ťaž. Máme železo. Musím si dávať bacha na chrbát, lebo... Ty hnusný mobovia, oni sa ti... Spavnú za chrbátom a ani nevieš jak. Tam vidím uhlie. A tu vidím ďalšie železo, čiže... A keďže by som si veľmi rád spravil... Veľmi rád spravil toto. Brnenie, tak toho železa budem potrebovať kvantum. No nevadí, ale aj uhlie je dobré, pretože to sa mi bude hodiť na vareníčko. Dobre, zaprdel nido, fajn. Takže toto vyťažíme všetko. Nie! Ale to prdeli. Kámo, ja si vytopím vlastnú jaskyňu. To už si videl? Fajn. Takže tam asi nebude múdre kopať, alebo... Ty do prdele, že tam je uhlie, hej! Safra. Tak som sa zväzol, no. Tak som sa zväzol, a čo? Fajn, ležiš. A ja tu uhlie chcem, ale! Aha, pozri, koľko uhlia je tu. Fajn. No, takže sem si môžem dať oné, že tuto prosím nekopať. Nie! To je veľmi šprdel toto, nie! Kámo, o tom, to som hovoril, že oni sa ti spavnú za prdelu, to nemám rád. Takže oživiť. Samozrejme, moje veci sú všetky dole. No počkaj, ale teraz ja kde bývam? Ja musím nájsť svoj domček. Á, tu fajn.
Ešte že dobre, že nebývam ďaleko od spavnu. Takže ideme si zobrať veci. Šani, vypadni odtiaľ, áno, ja teraz nemám čas na teba, ja si musím ísť zebrať svoje veci. Takže daj pokoj. Kámo, to bol jaký hnusný creeper, to prečo ho neučíš, keď sa za tebou spavne, ani nevydal žiadny zvuk? Absolutne. Ja som ho vôbec neočul. Kámo, to je nafigo, ten železný med som mal, železný krompát som tam mal, všetko som tam mal. Teraz si to musím ísť zebrať. Dúfam, že nestretnem nikoho. Kámo, mizni odtiaľ. Au! Kde to bolo? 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 Á, tu! Au! Kámo, ja tu zase zhebnem. Ja tu zase zhebnem. Utekaj, utekaj! Au! Kámo, mizím, mizím, kde mám východ? Mizím, ja mizím? Ja tu nebudem. O tomto som hovoril, tuto keď sa spavnú v tejto jaskyni, to je najhorší to, že títo šmejdi, oni vám nedajú pokoj. Kámo, takže musí si ísť oblízať rany a... Jedu za mnou. Ešte sa mi podarilo zach... A mám všetko? Nemá... A mám, dobre. Fajn. Jo, normálne som rád. No dobré, ale to mám len 2 železa. To je sakra málo. No nič, takže to máme tieto listy. Tento železný krompát som si vyťažil len za to, že či tam objavím diamanty alebo nie, lenže... Čo ma štve najviac je to, že tí šmejdi sa tu motajú. Len... Mi ich musieť voľako... Aha, tam sú, pozri, vidíš to? Môžem ísť aj to dole. Jako bez brnenia, to máš tvoje najviac, že nemôžeš si brnení zatiaľ vycraftiť. Jako mám ho v receptári, ale mám veľmi málo železa na to. Čiže budem sa musieť zamerať na to, aby som ťažil železo. Keďže si mať armor nejaký, ale bolo by dobre aspoň štít. Čiže idem s... Môžem mať aspoň štít? No do prdeli, asi nemôžem mať štít. No uvidíme. Pôjdeme sa pozrieť a uvidíme, čo nám to ponúkne. Inak... Táto hra ma celkom dosť chytila. Aj tento obsidian má štve, nemá diamantový oný čakan. A tu tak rýchlo prešla noc. Tak čo som teda nečakal, šani, toto môj. No. Takže to by bola hod moja tajná jaskyňa, ktorú som našiel, keď som to kraftil. A ja som vedel, že ju nájdem, pretože som mal takého blbého tuša. Au. Nazdar, Šani, a čo tak mi dať nejaký ten štít, keby si tu bol taký láskavý? Toto čo potrebuje? Aha, dvoročka, ale zase keď to zeberiem, nebudem si moc... Kostlivci máte popredeli teraz. Pretože ja si idem vykraftiť štít. No počkaj. Som mal to železo. Železo! Haló? No počkaj, hej, hej, ja som tu mal to, že... Pozri, koľko železa ja mám. 16 železa a ešte tam. Pacnem výpec títo dva kúsky. A môžem si spraviť armor. No fakt, že jo? Tomáš, koľko mám potrebovať? To je 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. 24 kusov 24 kusov železa budem potrebovať. 20, jo, 24 kusov železa. No dobre, ale tak s týmto mám len
18 kusov, dobré, ale budem potrebovať aj štít. A ten zežere koľko? No, takže to máme mínus, hej, mínus, to je dobré na tých oných mobov, takže zbereme si štít a... No, ja som si mohol vykraftiť toto. Takže... Toto... Toto... A čo môžem? Topánky ešte, gate nemôžem. Gate nemôžem, ale dáme topánky. A dáme topánečky. Fajnes, fajnes, kámo. Počkaj, ale... Takže... Toto... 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 A štít si dáme sem. Ha! Koslivci, poďte moji zlatí, teraz si to rozdáme. Dobre, tak to sa dáva štít, fajn. Čo z vás narobím, one? Jak sa tomu poví? Rebriňák na cviče, alebo grill. Na vašom hrudnom koši si budem grillovať, čiže ideme na to. Ideme útok na kostlivcov. No. Takže koľka ti tam boli? Traja. Traja kostlivci. No. Takže to mi dá sakra zabrať, nevadí. Ale ja, sa, tá jaskyňa bude moja. Haló, chlapci. Rkalky, kde ste? Je to ešte niekde. Tu máme železo. Počkaj, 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 počkaj. Jú, ale ja už mám len jednu faklu. No to predeli. Vidíš to, koľko je tam železa? A ja nemám faklu. Čiže... Dobre. To si není taký frajer, keď mám one. Štít, čo? No, som vedavý, koľko bude mať ten štít. A ja nemám ani žranicu, som si... Ježíš. No počkaj, ale tu som videl volade. Prečo nemôžem zebrať ten štít? Ten oný. Kde som videl to železo? Kde bolo? Aha, tu je. Kámo, tu je strašne veľa železa tejto jaskyni. A to je tajná jaskyňa toto. No fajn, takže... Troška železa by som poprosil ešte. Pretože nemáme gaťovre a to železo bolo aj tuto hore. To je meď, tu nepotrebujem. A... Kde som to železo videl? Tak halo? Hej! Ja tam niekto... tam asi nie je nikto. No nevedí, ale... Jako železo som videl aj na tejto strane. Kámo, tak ale! Zasa mi za prdelu objavil. Ni. Čo vypadlo? Bolo čo mi z neho... Zemák, fajn, to budeme pestovať. No dobre, ale tak...
keďže nemám ani oné žádné žralo, ani nič, takže musíme sa vrátiť do môjho domčeku. No. Takže takto. Spravíme to takto. Keďže títo šmejdi ma tu kapánek štvú, že sa ti len tak za prdelu objaví, ani ho nepočuješ, len oné, syčáni a nestihneš újsť, takže sa vrátime do domčeku a mohol by som si už začať pestovať aj nejaké tie potraviny, keďže volá ako má žralici sakramensky málo, tak momentálne asi založíme záhradku. Keďže som ešte žiadnu záhradku nezakladal zatiaľ. A do prdeli zas prší venku. Takže záhradka sa odkladá, až keď bude pekné počasie. Kámo, ale milujem, keď tu prší. Keď prší v Minecrafte, to mám najradšej, kámo. To si normálne púšťam, aj keď si chcem zrelaxovať hlavu. Normálne si takto nahrám si to a toto očúvam stále do kolečka. To je víš, aké ukludňujúce na nervy. Keď ťaž volá do v robote, nasere. Pustí si do toho ambientnú hudbu a toto, ty vágo, není nič lepšie. Nič lepšie, to ti hovorím vážne. Máme bramboračku, čiže dáme si do papulky volačo a ešte by som si mohol vykraftiť. Štít ma irituje, keď tam je, takže dáme ho takto. No takže v takomto hnusnom počasí hovorí sa ani psa nevyženieš von, ale ja sakramensky potrebujem záhradku. No, ale spravíme ju na ktorej strane? Neviem, buď tuto za domom, toto si tu vyčistím, alebo rozšírim a uvidíme, čo bude ďalej. Pretože potrebujeme chleba, maso a takéto všelijaké ty vecičky na mňamku. Pretože tam dostal veľmi veľký hlad. Sila útoku 6, rýchlosť útoku 1,6. Sila útoku 5 a rýchlosť útoku 1,6. Jaký je v tom rozdíl? No, takže čo vyložíme? Vyložíme čo? Takže máme dve kosti. Netuším, jak to spraviť kostnú mučku, ale tak to je jedno. Máme vlákno. Výborne, tých vláken mám až moc. Máme uhlie. Výborne, aj to som vyťažil, lenže nedostatkovým tovarom bude železo. A to železo, to jeden problém je, že vyjde to železo nájsť. A ďalší problém je to, že vím, že kto mňa tam nájde. To je ďalší problém. No, ja tak ale som zvedavý. No dobre, takže toto máme papaničko a papaničko máme toto, takže to dáme zatiaľ semkaj. Hnilé maso, ja to volám, že bublinkové maso. Pretože je to ze zombákov a budeme potrebovať ho. Reel mám, ale budem potrebovať ešte jeden reel, čiže... Áno, ten som určite chcel, takže drevený nechcem, daj mi kamenný, prosím. Ďakujem, tu máme kamenný a ešte budem potrebovať matič a sakra. Čo mi chýba? Tyčky. A jak vyrobíme tyčky, prosím pekne? Lebo tyček budem potrebovať hodne veľa. A čo som to chcel? Toto som nechcel, ale chcel som kamenný. Čiže daj mi prosím kamennú srandu, aby som s tým mohol robiť veci. Dobre, tento celý si tu nechám a tento poškodenie si zoberiem. No, takže. Ideme dať základ mojej záhrade. No a ešte k tomu je aj večer a prší. No. Takže čo, ako... Je. Zavrieme sa. Takže čo? Ideme, čo máme za oknom a... Budeme sa romanticky venku dívať ako prší, lenže ja by som sa nechcel dívať ako prší, pretože... Pretože si musím odložiť ešte nejaký materiál, lebo mi to zaplňa zbytečne inventár. Čiže... Toto dáme sem, toto dáme sem, čo je toto andezit? Mám tu volať andezit, toto máme... Nie, toto nebude andezit. Toto je andezit, to je kamení.
To nepotrebujeme. Zoberiem si toto. Kámo, neviem, či je to dobrý nápad, mačetko, ale toto si zatiaľ dám sem. Pretože čo keď zase chcípnem? Čo by som akože zás veľmi nerád chcípnul. Takže toto dáme sem, tročky si nechám. A budem potrebovať čo? No. Takže sekera. Sekera, rýl, čakan, meč. Dobre. Môžeme i dať základ mojej záhrade. Dnes neprší. Kde by som spravil záhradu pod zemou? No dobré, ale mal by som si to tu ešte kapánek vyčistiť, pretože tá záhra... Vidíš, tuto na tejto ploche si spravím záhradu. A toto nechám tak, čiže jak si ju spravím. Toto dáme preč. Toto si tu nechám, to je schodík. Tak to si to tu očaram. Spravíme ju akože kapánek väčšiu, jak by som chcel. Čiže bude to asi takto. Á, ešte tu je hrmík, ty vágo. Tipujem, že ani mobovci nebudú venku teraz, keď prší. OK. Toto poriešime. Teba dám preč. Vyčistíme takto. Kámo, to je nehorázne sa... Ježíš, to sa mi jak ľúbi. No fajn, dobre, tak to dáme preč, to dá. Ale sa divím, že ma nešľahne blesk. OK, takže... Pasa je na motýka vťahu. Samozrejme, kamenné nástroje moc nevydržia, to skôr by som robil so železným, lenže teraz keď máme počerstvo málo železa, tak to bude kapánek problémos. Tak ľúbi. Samozrejme tie díre, čo spravím nechtiac, potom opravím. Ale tak to je jedno. Kámo, kúkaj, ja mám levitujúci strom. Tak to si tu počárame preč. Takto. Ale tento strom musí, preč tento mi tu zavadza. Kokso, ty kamenná nástroje, ty to nevydrží nič. Nič to nevydrží. Budem muset spraviť kovové. Takže na to budem potrebovať kvantum železa. No, fajn. Takže čo? Dzuru zapcháme. Dobre, základ pre moju záhradu by bol... Ešte tento strom ma tu irituje, tento strom musí ísť preč. A možno dám preč aj henten, alebo ten tam nechám, uvidíme. Au! Kto? Takže takto, hej? Takto sa budeme hrať. Počkaj, ešte ani hneď si ťa podám. Hneď si ťa podám, vydrž. Výborné, kostlivé sťahu. Šmejd jeden.
Oplatí se najprv ze začátku likvidovat ten štít. No. Takže trasokostlivca máme preč. A můžeme pokračovat stavaní. Teraz se jich už nebojím, keď mám včera, ale určitě bylo bez toho štítu, lebo dali ti hit a ani si jich nevidím, neočuvíš. Takže či tento stromčok dáme preč, nech mi to tu nezavadzá. Protože mě to sakra dnesky iritovalo, keby to tu je. A můžeme pomaličky dať základ na zahrádke, ale to by som si chcel ešte vykraftiť opltenie. Alebo najprv to spravím tak, že zasadíme si, mám tam krpel. Pretože budem potrebovať kopu žranici. Pretože mám len troška meska a bola keď je... Ne, jak se tomu poví, stejky, ale to mi dlouho nevydrží, čiže budu potřebovat, aby som mal aj nějakou tu papáničku. No počkej, ještě těba dám preč. To. Tak to dáme preč, toto všetko. Kámo, ale nenormálně se mi to líbí, jak prší, nenormálně. Zombák? Jep. A jak to, že si mi dal hit, ty smrad? Kámo, toto... Musím si vykraftit sekerku? Musím. Počkej, že sice tu mám semínka, nevím si, na čo mi ty semínka budou, ale... Uvidíme. Doma skluz, zavírajte ty dvere, prosím, ďakujem, nabaváme sa. Počkaj, napríklad likvidujem to bublinkové maso, čo tu mám. Nedáva tak moc, ale vole, čo dáva. Jedno preč. Ďalšie. Výborné, a já potrebujem, čo? A já potrebujem sekeru. Kámo, tak. Kameňa mám 3 prdele, ale nezeberem si, aby som si z něho kraftil veci. Nie, já ho musím dať vždycky do skrini a ze skrini ho vyťahovať. Dobre, dáme 2 sekerky. Radšej viac ako menej. A... Motá sa mi tu niekto? Motá sa mi tu niekto? Myslím, že pred chvíľočku sme mali noc, ne? Aha. Dobre, takto si to tu všetko vyčistím. Teda. Dám to až po tú brezu. Takto. A ešte to kapanek začína, pretože tu budeme mať oné. Čo je to? Od stroma k stromu to dám. A ja som to chcel... Já jsem to chcel odtiaľ to. Je sorry kámo, musíš jít preč, to budu zavadzať. Ta-da-da-ta-ta-da-da, prší nám tu, všady nám tu prší. A já tu budem mať velké místo na moju zahradku. Budem tu sadit. Mrkvíčku, krumpel. A čo sa tu ešte sadí? Pšenicu, aby som mal chleba. Takto, pekne, to tu dáme, takto, takto. Aby to tu bolo čačané. A jako, čo robíš? Čo mi spraví ta motika, nepôjde tu? No jasné, že to nepôjde tak rýchlo, jak by som chcel. No nevadí, už tých pár kocek spravím aj s čakanom. Kašla na to, nebudem skres to robiť reel, ale vím, že ten reel budem potrebovať takto. Čo tu robí písek, nechápem.
OK, dobré dámy a páni, čiže zahrádku. Dáme ještě preč. Toto nepotřebujem. A... No. Baborať. OK, takže, takto. Dáme kocku. A tu budeme mať veličastnú záhradu. Tuto. No, ale ten rýb budem potrebovať. Tak ale vlezeš tam. Díky. Daj si ešte papáničko, pretože nemáš moc síl. A ideme si spraviť rýl. No. Kde máme rejla? Rejlo? Čo mi zas chýba? Ach, paličky. Počkaj, nemám paličky tuto volade. Nemám. Ty paličky budú väčšine asi zrejme veľký problém. Vždycky! No, a ja nemám ani... Mám tu ešte, ale nesmím si dať desky vyrobiť, pretože nemáme desky. Paličky, 4 paličky. Dobre, a ukáž mi rejla. Daj mi dvakrát rejla a... Nie. Zatiaľ bude stačiť len jeden rejla, čiže... Zdáme takto. A daj mi toho rejla. Rejla máme tu uky. Čiže ideme dať základ. Áno, ideme dať základ. No. Takže základ. Aby som mohol okolo toho chodiť. Keďže nemám zatiaľ toľko potravín, takže teoreticky by sme mohli dať... Tuto. A len také malé... políčko. Takto. Fajn. Ďalej. Dáme tuto. Takto. A tuto do stredu. Do stredu dáme... Počkaj, koľko mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je 6 dielov vody, čiže... Tuto by to mohlo stačiť. Do stredu dať 1 dielik vody. Keďže zatiaľ ešte nemám takú veľkú záhradu, aby sa mi to tam vonzálo, tak... Dáme len 1 kýblik vody. Čakaj, že by mi tá dážďová voda napršala, čo? Čo by sa stalo? No. Alebo jeden kýblik bude málo? Počkaj. No, fajn. Nebudem to tam zatiaľ zarovnávať, že tej vody by tam mohlo byť vácej, ale na čo? Ideme si nasadiť krumpel a ideme si nasadiť pšenicu. Keďže to budeme potrebovať na drahocenný... Počkaj, čo to bol krumpel? Drahocenný chleba, kde mám semienka pšenice. A budem to potrebovať... Namiesto čoho to dám. Namiesto tohto. A kde mám ten krumpel? Teba dáme zatiaľ... Čo neviem potrebovať? Teba dáme, prečo dáme bramboračku. Čiže ideme si rozšíriť moje one. Dáme pšenicu. A dáme krumpel. Tam len jeden krumpel mám. No tak budeme musieť, ako sa hovorí... Klonovať. Čiže dámy a páni, pre toto videjko by to bolo všetko. Základ mojej záhradky je...
A my sa vidíme pri ďalšom videu. Ukázal som vám, čo som všetko stihol offline, našiel som tu tajnú jaskyňu a založili sme záhradku, čiže ja si myslím, že problém s žranicou už nemá byť. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a už zrovna nám prestalo pršať. Kúkaj na to, kúkaj na to. Takže díky, že si sledoval a čau.